V sobotu 21. januára občania opäť pristúpia k urnám, aby rozhodli o návrhu na zmenu ústavy v otázke predčasného skončenia volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky. Tí, ktorí sa momentálne nebudú zdržovať v mieste svojho trvalého pobytu, majú ešte poslednú šancu na to, aby požiadali o hlasovací preukaz. Všali sa už túto sobotu kluby dôchodcov, základné školy či kultúrny dom vo Veči premenia na volebné okrsky. Čaká nás totiž referendum, v ktorom môžu ľudia svojimi hlasmi rozhodovať o otázke zmeny znenia ústavy v časti týkajúcej sa dĺžky volebného obdobia Národnej rady Slovenskej republiky. Obyvatelia Šale budú môcť vyjadriť svoj názor v rámci referenda, podobne ako v ostatných voľbách v 18 volebných okrskoch. Počet voličov zapísaných v zozname voličov je 17 600. Voliči budú môcť svoje hlasy vhadzovať do urien od 7. do 22. hodiny. Chceme sa zúčastniť a veľa aj z tých starších, len kvôli tomu, že to není kvôli tomu, že Fico že sa vráti. Tu sa jedná o to, že vláda, ktorá si neplní predsavzatia tej, ktoré si dala, že aby mohla byť odvolaná. Takže toto by som povedal k tomu, ak čo najviac, aby sa zúčastnilo toho referenda, hlavne tých mladších, aby vedeli, že o čo sa tu jedná. Tu nejde o to, že sa dostane niekto k moci. Samozrejme, hociaká vláda, keď tam bude a nebude si plniť povinnosti, aby sme ju vedeli odvolať. Ja by som mal k tomu referendu len toľko, že mali by sa už teda konečne ľudia zobudiť z tomu referendu, lebo ten marazmus, čo je tu na Slovensku, to sa nedá už ani trpeť. To je hrozné. Ako dôchodcovia si už nemôžeme nič dovoliť. To je všetko. Obyvatelia Šale, ktorí budú chcieť vyjadriť svoj názor v referende, ale v deň konania referenda sa nebudú nachádzať v mieste trvalého pobytu, môžu ešte požiadať o hlasovací lístok, ale už len osobne, a to do piatka 14. hodiny. O vydanie hlasovacieho preukazu v Šali doposiaľ požiadalo 42 ľudí. V rámci referenda budú zriadené aj špeciálne komisie pre voličov, ktorí sú kvôli ochoreniu COVID-19 v karanténe či izolácii. O možnosť tohto spôsobu hlasovania však treba požiadať, a to výlučne telefonicky prostredníctvom okresného úradu v Šali do piatku 12. hodiny. Kontakt je zverejnený na stránke mesta. Veronika Hrobáreková a Dajana Hanesová, Televízia Krea.